Zdravím vás. Dnes sa budeme baviť o zime. Trošku nasnežilo, v Bratislave je zúfalá kalamita a to je dobrá chvíľa, kedy si môžeme povedať niečo o chudnutí a chlade. Chlad je záležitosť, ktorá môže z tela odsávať energiu a to je vec, ktorá sa samozrejme môže hodiť pri chudnutí, ale nie je to tak jednoduché, ako by sa zdalo. Pozrime sa na to z dvoch možných pohľadov. Poprvé, ak sa rozhodnete podchladiť sa nárazovo, to znamená celý rok ste sa nesnažili o žiadne otužovanie a teraz v zime by ste sa začali niekde po členky máčať a išli do mesta povedzme málo oblečení, tak sa dostanete do situácie, ktorá sa ľudovo označuje aj ako nachladnutie. To znamená jednorazové vystavenie sa chladu u netrenovaného človeka vedie k výraznému potlačeniu imunity. To znamená, neodporúčam, aby ste niečo také skúšali. Naopak, ak vás otužovanie baví, ak je to niečo, čo chcete skúsiť, skúste to. Potom ale treba začať veľmi systematicky, veľmi pozvolna, stačí doma v kúpeľni, 15-stupňová voda, ktorá vám umožní veľmi pomaly opláchnúť si tvár, opláchnúť si ruky, to úplne stačí. A týmto spôsobom si viete za zhruba rok vypestovať výbornú odolnosť, výbornú imunitu a skôr ale nemôžete očakávať výsledky. Ak by ste skúšali tento spôsob otužovania, tak môžete očakávať, že sa vám zlepšia napríklad ochorenia dýchacích ciest. Ak ste ich predtým mávali, tak po dlhodobom otužovaní môžu začať zanikať. Pokiaľ ste vo vyššom veku alebo dokonca máte problémy so srdcom, neodporúčam vám robiť ani také nejaké pokusy, že by ste dali nohu alebo nohy do vody, pretože ten teplotný rozdiel alebo ten šok zo zimy môže spôsobiť tak vysoké zrýchlenie srdcového tepu, že to jednoducho nemusíte udýchať. Nie kvôli tej zime, ale kvôli tomu, čo sa môže diať v organizme. Takže experimenty so zimou neodporúčam, ale pokiaľ by vás lákali, tak ich urobte veľmi pozvolným spôsobom a ak začnete tento rok, tak možno budúci rok alebo o rok a niečo už začnete vidieť svoje prvé výsledky. Ale obávam sa, že na chudnutie to fungovať nebude. Toľko zo zasneženej, čiastočne teda zasneženej Bratislavy. Na budúce, ahoj.